Príprava a sústredenosť na modlitbu. Príprava a sústredenosť. Položme si aj teraz niekoľko otázok. Čo mi hovorí sústredenosť? Čo myslím pod sústredenosťou? Ako sa staviam k sústredenosti? Vedela by som aspoň pár slovami povedať, čo je to uzobranosť, skoncentrovanie sa. Na čo to je? K čomu? Prečo? Chlapček prišiel domov v slzách. Starý otec mu bežal ústretí, objal ho, ale chlapček stále vzdychal. Detko pohľadil a usiloval sa ho utíšiť. Zbili ťa? Pýtal sa ho. Chlapček zavrtel hlavou. Ukradli ti niečo? Nie, zafňukal. Čo sa ti teda stalo? Vysvedal sa ustarostený detko. Chlapček potiahol nosom a povedal: Hrali sme sa na schovovačku a ja som sa tak dobre skryl, čakal a čas ubiehal. Potom som vyšiel z úkrytu a zbadal som, že prestali sa hrať. Všetci odišli domov a mňa nikto nenašiel. Zlikanie mu otriaslo celou hruďou. Rozumieš? Nikto ma neprišiel hľadať. Rozumieš? Nik ma neprišiel hľadať. Tyto pár myšlienok chcem použiť akoby odrazový mostík. Človek zostáva sám, ale on nemôže zostať sám. Boli sme stvorení pre spoločenstvo. V starom zákone knihe Genesis sa o tom hovorí. Ak nenachádza spoločenstvo, hľada tam, kde mu ho poskytnú, kde sa bude cítiť prijatý. Ak nenájde takéto spoločenstvo, to už hovoríme my, v cirkvi, hľada ho inde, tam, kde budú mať iný o ňoho záujem. Veľkú úlohu zohráva v tomto smere modliace sa spoločenstvo. Citový život človeka je často ohrozený, devastovaný, vyprázdňovaný. Je odkázaný na svoje najhlbšie vnútro. Zháňa ho tým, čo mu nahradí toto prázdno. A tu sme pri myšlienke. Prázdno po Bohu. Túžba po ňom. Stvoriteľ neustále hľada človeka. Aj keď sa on od neho vzdialí, od svojho stvoriteľa. Tak ako kedysi v raji, keď čítame, počuli hlas Pána Boha, ktorý sa za denného vánku prechádzal po záhrade, skrýl sa Adam a jeho žena pred Pánom Bohom medzi stromami záhrady. I zavolal naň Boh Adama a povedal mu: Kde si? Odpovedal: Počul som tvoj hlas a preto som sa skrýl. Môžeme sa pozrieť Genesis 8:10. Prípad z Biblie sa vzťahuje na všetkých ľudí, všetkých čias. Najmä na ľudí našej generácie. Kde si? Možno si sa schoval zo strachu, podlosti, zlenivosti, ale Boh ťa hľadá stále. Človek potrebuje Boha. Vie o tom, hľadá ho. Ale na druhej strane existuje v ňom istá rozpoltenosť, keď Boha odmieta, uteká od neho, nepriznáva sa k nemu, vyhýba sa mu. Čo si podobné sa potom odzrkadľuje aj v modlitbe. Človek je tvor zmyslový. Potrebuje Boha cítiť, dotknúť sa ho. Potrebuje ho vnímať.
a to je modlitbe zahalené. Keď sa modlitba odohráva na úrovni tajomstva, keď je Boh ukrytý v tme, zdánlivej tme a prázdnote a je ťažké sa s ním stretnúť. Preto sa človek vyhýba akejkoľvek príležitosti, aby sa s ním stretol. Z prirodzenosti sa neradi modlíme. Následok po dedičnom hriechu. Priznajme si to. Ak modlitbu chápeme ako rozhovor, je zrejme, že na rozhovor musia byť najmenej dvaja. Rozprávať sa s niekým, toho poznám, koho vnímam, koho vidím a s kým mám doslovne fyzický kontakt, je ľahšie, ako sa rozprávať s niekým, koho nepoznám, nevidím. V modlitbe môžem pocítiť nudu, rozpačitosť, nechuť, ba priam nepriateľstvo. Všetko ostatné sa vidí vzrušujúcejším, dôležitejším. Počuť, nemám čas, že to alebo ono je najliehavejšie namiesto modlitby. By som urobil toľko užitočných vecí. Nakoniec robím veci, ale tie najzbytočnejšie. Musím prestať klamať sám seba a Boha zároveň. Je oveľa lepšie povedať si celkom otvorene, nechce sa mi modliť, ale ja radšej používam všelijaké lsti. Je lepšie, ak sa neobrním ospravedlňovaním, napríklad som unavená, ale jednoducho poviem, nemám chuť. Neznie to pekne a moja úbohosť je zrejmá. Ale je to pravda. Z takej pravdy vedie cesta skôr z toho, že budem niečo predstierať. Ak sa postavím z očí v oči pravde o sebe samom, samej, ak sa postavím v pokore pred Boha s priznaním si vlastnej nechuti modliť sa, mám väčší predpoklad k úspechu, ako keby som skrýval sa za figové lístie, ako to robil Adam a Eva. Takéto správanie neprináša nič dobré, len smútok, strach či opustenosť. Ako to povedal na nedávnej návšteve Rakúska pápež Benedikt XVI, zacitujem, potrebujeme Boha, toho Boha, ktorý nám ukázal svoju tvár a otvoril svoje srdce. Naša viera sa stavia proti rezignácii, ktorá považuje človeka za neschopného pravdy, ako by pravda bola pre neho príliš veľká. Táto rezignácia voči pravde je jadrom krízy Západu, krízy Európy. Preto potrebujeme hľadať Boha, Ježiša, ak nás naplňa strach, ktorý má svoje dejinné opodstatnenie. Koniec citátu. Človek je bytosťou zloženou z rozumu a vôle a môže vo svojej modlitbe spoliehať sa iba na city. Ak sa budem riadiť iba nimi, citmi, stane sa, že modlitbu zanechám úplne. Spoliehnúť sa iba na city, alebo iba na rozum, je nebezpečné. Ak citovo zranený človek nenájde oporu vo veriacom a modliacom sa, hľada inde. Sekty a nové náboženstva si zakladajú na emotívnom živote. Náboženské správanie nie je založené na cíte, ale musíme sledovať osvietený úsudok a podľa neho usporiadať svoj cit. Údajná pravdivosť, ktorá robí to, čo chce naše vnútro, je často vyhýbaním sa pravde. Preto sa musím snažiť poznať modlitbe to,
čo je správne a potom to aj verne konať. Pravda sa nepotvrdzuje mocou vonkajšej moci, ale je pokorná a dáva sa človeku prostredníctvom vnútornej sily. Skutočná modlitba je práca, námaha. Ak sme v našej modlitbe nepodľahli citom, aby sme ju nezanechali, musíme sa na ňu dôležite a dobre pripraviť. Niečo podobné sa deje aj vo svetských záležitostiach. Keď sa mladí chystajú na schôdzku, sú schopní priniesť obetu. Keď idem na obľúbený koncert, neprídem na poslednú chvíľu. To len sestričky chodia na poslednú chvíľu. Ale sa pripravím, aby som ho dobre prežil a vnímal. Každý, kto má zmysel pre dôležité a veľké veci, prv než k ním pristúpi, odpúta sa od rozptýlenia a dá sa vnútorne do poriadku. O čo väčšia musí byť naša príprava na modlitbu, kde sa stretávam s Bohom vo viere. Aká je naša príprava? Taká bude naša modlitba. Účinnosť modlitby závisí od našej prípravy, od pripravenosti nášho tela, srdca i mysle. Ale o tom si povieme inokedy. Dnes sa zamerajme na prípravu vo všeobecnosti. Rozlišujeme dva druhy prípravy na modlitbu. Je to vzdialená, ktorá spočíva v cvičení sa, mlčaní, vnútornej samote, charakterizuje sa počúvaním a počúvať môžeme len v samote a tichu. A vzdialená príprava by mala začať už predchádzajúci deň, pred spánkom. Keď sa chystám na modlitbu, čítaním úryvku z Písma Svätého, alebo počas dňa si zasa pripomeniem Božiu prítomnosť pomocou strelných modlitieb. O tom budeme hovoriť. Snažím sa bdieť nad svojimi slabosťami. Vyhýbať sa príležitosti k týmto slabostiam, svojim chybičkám, k hriechu. A potom je blízka príprava, ktorá spočíva v sústredení sa počas modlitby. Sústredenosť sa dosahuje odpútanosťou od vecí, ľudí, miest, ktoré v danej chvíli zaoberajú našu myseľ. Aké dôležité je zápasiť o sústredenosť. Hlavne vtedy, keď sa začína modliť, keď čosi v mojom vnútri nie je v poriadku, je potrebný zásah. Človek sa chce klamať. Keď sa modlím, tak na schvál chcem robiť to, čo inokedy nie. Vybaviť telefonát, upratať, niečo kúpiť. Sústrediť sa znamená byť Bohu k dispozícii. Byť sústredená, sústredený znamená byť tu, teraz. Tu je to správne miesto. Často ma to nutká ísť na správne miesto. Najdôležitejšie je to teraz. Sústredenosť, uzobranosť môžeme chápať, ako ísť do stredu, nájsť stred, alebo zobrať všetko, pozbierať do jedného celku, poukladať si myšlienky. Uznáte, že je to ťažká a namáhavá práca. Ale existuje šanca odpovedať Bohu na otázku, kde si svojím, tu som. Koľkokrát ste už povedali tu som. Je možné dosiahnuť stav úplnej sústredenosti. Je to ťažká úloha. Ale ak sa chcem naučiť modliť a sa chcem modliť, musím sa v nej cvičiť. Hoci zakúsime roztržitosť hneď,
niečo si zaumienime darovať čas Bohu, zistíme, že ako málo sa vieme modliť. A keď by naša modlitba bola neustálým vzdialovaním sa a približovaním sa k Bohu, bude tu mu príjemná. Bohu je príjemná. Nie je možné byť absolútne sústredený, bez rozptýlenia. Modlitba nie je rozumové sústredenie. Ak by to tak bolo, skôr či neskôr by to prinieslo nervové vypätie. Odpovedou na sústredenosť nie je väčšia sústredenosť ducha, ale láska srdci. Od sústredenosti závisí mnoho, ba až všetko. Nejaká námaha, ktorú na ňu vynaložíme, nie je zbytočná. Aj keby celý čas určený na modlitbu uplynul hľadaním toho, aby si sa mohla sústrediť, už sama práca nad tým je modlitbou. Keď príde choroba, nepokoj, únava, musíš si vystačiť aj s touto formou modlitby. Tá námaha stojí za to. Už nebudeš ako ten ufľukaný chlapec, ktorý sme si spomenuli, ktorý sa schoval tak dobre, že ho nikto nehľadal. Boh ťa hľadá stále, aj keby si ho ty nehľadala, nehľadal. On túži po nás, to on nás nemôže nechať ľahostajný, aby sme všetci ten jeho pohľad vo svojom srdci cítili. On sa nás stále pýta, kde si? Odpovedajme mu správnu odpoveď. Poznáme to. Tu som. Alebo ako prorok, tu som, Pane, pošli mňa. Ježiš sám povedal, ako sa máme modliť, o čo prosiť. A hovorí nám znova, že chce nás naučiť modliť sa ako svojich apoštolov. Je otázka, chcem sa to skutočne naučiť? Možno niektorá z vás, niekto povie, už roky sa modlím. A rôzne. Nebojme sa, dôverujme mu. Povedzme mu spolu s apoštolmi, Pane, nauč ma modliť sa. Nauč ma modliť sa so živou vierou, oddanou láskou, rozprávať sa s tebou, so svojím Bohom. Nech to bude kdekoľvek, ako sme si už v predchádzajúcej prednáške povedali. Lebo len natoľko bude naša modlitba modlitbou, nakoľko sa ja do nej vložím. Celkom. V týchto chvíľach sa pokúsme uvažovať nad tým, aký vzťah s Bohom vlastne máme. Môžeme si to už znova len zopakovať. Predstavme si ľudí, ktorí sa majú radi. Áno, tí využívajú všetko. Všetko prostredie, stav svojich srdc, myslí, čiže fyzický i duchovný kontakt. Vtedy kto z nás by netúžil po Bohu, po jeho náručí, láskavom pohľadení, pohľade. A tu sa nám natíska, sestry, otázka. Skutočne túžime, poznávame, nezabúdame. Vtedy, ak prežívame rôzne ťažkosti, ktoré ani nás, povedzme si, služobníkov cirkvi neobchádzajú, nám môže byť veľmi nápomocné. Všetko zveriť jemu, Ježišovi, majstrovi, snúbencovi a určite nám pomôže. Veď dnes sa zretelne hovorí, proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klopte a otvoria vám. Nikdy nezabúdajme, pamätajme vždy na to, že ak hovoríme nášmu Otcovi slova modlitby, otvárame si cestu k jeho srdcu. Nezabúdajme na lásku Ducha Svätého, ktorý nám pomohol, pomáha
modliť sa s radosťou v srdci, nábožne, úprimne, vytrvalo a čo s najväčšou dôverou. Potom, aby sme sa mohli tešiť na stretnutie s ním. Preto začínajme stále. Boh vypočuje našu modlitbu. Nehovorme Bohu len to, čo chceme, ale dovolme Bohu, aby On nám niečo povedal. On. Zažili ste už silu modlitby? Áno. Veriaci človek dobre vie a potrebuje si to stále uvedomiť, modliť sa a tiež, aké sú to ohromné veci, ktoré sa dajú modlitbou vyprosiť. Isto ste už počuli od niekoho, že povedal, budem sa za teba modliť. Čo vám vtedy prešlo mysľou? Možno, že aj toto. Čo sa za mňa modlíš? Poď mi radšej pomôcť. Pomodliť sa za seba. Prečo to hovorím? Dnes ako si menej času venujeme modlitbe. Ba čo viac, ako si sa z nášho povedomia vytratil zmysel modlitby. Pred chvíľkou som povedal, že Ježiš rozprával s učeníkom podobenstvo, ako sa treba stále modliť a neochabovať. To je u Lukáša v tej 18. hlave. Tieto slova sú z podobenstva, ktoré nasleduje po Ježišovej eschatologickej reči v 17. kapitole. Vyskytuje sa len u Lukáša a Ježiš to tam hovorí učeníkom. Treba si, sestri, uvedomiť to, čo hovorí o vdove a nespravodlivom sudcovi. Je dvomyselné umiestnená bezprostredne po reči, ktoré Ježiš nenecháva nikoho na pochybách. Pointa tohto podobenstva je, že sa treba ustavične modliť a neochabovať. Poslucháči tohto Božieho slova sa ľahko stotožňujú s vdovou, ktorej sa urobila krivda a spravodlivá odplata neprichádza a zo stratou nádeje a odvahy sa akoby strácajú tými, ktorí na chvíľku uveria, ale v dobe pokušenia odpadávajú. To podobenstvo nás učí o bezbožnom sudcovi. Ukazuje Boha ako autoritu, ktorá reaguje na prosby. Preto nemajú veriaci nikto z nás dôvod pochybovať o Božej pomoci. Keď vrúcne, nech je to kedykoľvek, cez deň i v noci, k nemu voláme. Boh pomôže cirkvi k právu, zastane sa jej, pomôže každému z nás. Syn človeka by však mal pri svojom príchode nájsť cirkev, ako sa modlí a ako svedčí o svojej viere. Treba nájsť aj nás, ako sa modlíme. To znamená, že Ježiš má nás nájsť, ako sa modlíme i v poslednej hodine, minúte nášho života. Hovorí sa nenadarmo, aký život, taká smrť. Nevieme, kedy to bude. Nevieme. Preto aj z nás svätý Pavol vyzýva, neprestajne sa modlíte. Pre plnšie vysvetlenie si ozrejmime zo pár pojmov. Výraz Boha sa nebál znamená, že nemal bázeň pred Bohom. Bázeň pred Bohom je začiatok múdrosti. Znamená, že nemal bázeň pred Bohom. A taktiež žalmy spravidla označujú za bezbožných tých, ktorí sa boja Pána. Čiže nejde o strach, ale o bázeň pred Bohom. Bola v tom meste aj iná vdova. Voľba tejto postavy automaticky stupňuje tak tlak na sudcu. Ako v každom patriarchálnom ekonomickom systéme založenom na poľnohospodárstve,
I v Izraeli boli určité vrstvy tak zraniteľných ľudí, ako boli siroty, cudzinci či vdovy. Akýkoľvek bohabojný právnik sa musel cítiť viazaný Tórou ku zvláštnej starostlivosti o vdovu. Zdať sa vdov sa u prorokov stáva akýmsi tesnopisomným znakom pre vernosť zmluve. V protiklade k tým, ktorí tento zväzok nedodržiavajú, je Boh takým sudcom, ktorý sa ponáhľa vdove na pomoc. Ale vráťme sa k tejto vete podobenstva, kde Ježiš vyzýva učeníkov i nás k modlitbe. Možno sa pýtať, čo znamená stále sa modliť. Podobenstvo samo vysvetľuje, že stále sa netýka nejakej techniky ustavičnej modlitby či mystickej metódy, ale ide o sústavnosť a vytrvalosť modlitbe. V Evanjeliu podľa Lukáša a v Skutkoch apoštolov je kladený dôraz nielen na Ježišovu vlastnú modlitbu, ale aj na modlitbu učeníkov. A neochabovať. Grécke slovo enkatein znamená poľovať na niečo neospravedlniteľné, vynechať. V Novom zákone má predovšetkým význam zdať niečo kvôli skleslosti. Kedy sa môžeme modliť? Jednoducho povedané, modliť sa môžeme vždy, všade a ľahko. Vzorom modlitby v závere uvedomme si, je naša modlitba Otčenáš. Je v nej zastúpené všetko, čo potrebujeme vedieť. Aj tak pýtajme sa, modlíme sa? Aj keď sa modlíme, nemôžeme sa modliť ešte viac, radostnejšie, skromnejšie, oddanejšie, vrúcnejšie, s väčšou vierou? Treba si nám uvedomiť, že aj keď je to zdá sa na pohľad priveľa, je potrebné si uvedomiť, že to nie je všetko. Je potrebné si uvedomiť, že sme Boží, vyzdvihnutí, že patríme Bohu. Závere na ilustráciu jeden príklad. Jeden príbeh z denníka kapitána ponorky, napísaného počas druhej svetovej vojny. Deň sa začal pokojne. More bolo tiché, po nepriateľovi ani stopy. Zrazu zazvonil poplašný zvonček. Veliteľ dáva rozkaz ponoriť sa. Nepriateľ na dohľad. Krátko na to začnú padať prvé hlbinné bomby. Sedíme po hotovosti miestnosti mužstva. S vážnymi a bledými tvárami čakáme na prvý zásah. Každý z nás vie, že by to bol koniec, náš koniec. Počúvame dunenie detonácií. Loď rýchlo pláva pod vodou. Dlhý hajn oproti mne zrazu siahne do vrecka a vytiahne ruženec. Začína sa modliť. Je to poprvý krát, čo sa niektorý z nás pred ostatnými modlí. A nikto sa nesmieje. Ty hajn, daj mi kúsok z toho ruženca. A ja som katolík. Bolo to zvláštne. Svalnatá mužská ruka sa načahuje po desiatku ruženca. Ten zo svojho otrhne a dáva mu ho. Vonku ďalej zúri boj. Daj aj mne, kričia iní okolo. Päť mužov sa modlí a nikto sa im neposmieva. Ty, daj mi krížik, ja som evanjelik. Hajn mu dá krížik. Na pár minút
sme zabudli, že vonku zúri boj. Asi po hodine sa nám podarilo nepriateľovi uniknúť. Toľko príklad. Kto zažil úprimnú modlitbu odovzdania do Božej vôle, ten sa bude modliť. Podobne ako druhý raz. Mali by sme sa. Nezabúdajme. Sila modlitby, nikto z týchto mužov, ktorí boli v ponorke, nehanbil sa, nesmial sa z toho, že sa modlia. Keď sa len niekto prežehná pred kostolom alebo okolo kríža, tak mu povieme, čo robíš, ty svetuškár. Treba si uvedomiť, že mu to nepovieme. Boh miluje každého jedného z nás. Učme sa sústredenosti, modlitbe. Amen.